Trimbroker vás víta pri krátkom videu o zóne obchodníka. Moje meno je Ronald Žip a v pár minútach vás prevediem možnosťami a benefitmi tohto portálu. Čo je zóna obchodníka? Je to miesto, kde môže každý užívateľ sledovať aktuálne finančné správy a zapojiť sa do komunity československých investorov a obchodníkov. Naši analytici tu prinášajú dôležité udalosti, ich hodnotenie či svoje výhľady na finančný trh. Ak sa stanete súčasťou zóny obchodníka aj vy, môžete tu prispievať svojimi názormi, skúsenosťami či komentármi. Poďme sa pozrieť na štruktúru stránky. Na ľavo sa nachádza lišta obsahujúca všetky moduly zóny obchodníka. Menu príspevky obsahuje všetky príspevky a ich filtre. Pod nimi sa nachádzajú pomôcky, tie sa týkajú najmä forexových trhov. Pod nimi sú kalendáre, z ktorých najdôležitejší je ekonomický kalendár. Všetky tieto moduly sa zobrazujú na hlavnej obrazovke. Na ňu si ich užívateľ umiestňuje do záložiek. Prednastavené záložky sú všetky príspevky, komentované príspevky, forexové príspevky, kalendár, analýzy či kurzy. Prihlásený užívateľ si môže pomocou tlačidiel vytvoriť vlastné záložky, editovať ich názvy, ukladať záložky a nastavenia modulov, či vymazávať záložky. Poďme sa pozrieť na všetky príspevky. Modul všetky príspevky, tak ako aj všetky ostatné moduly, môžeme vymazať a opäť pridať. Každý modul môžeme upravovať do veľkosti a pridávať k nemu aj ďalšie moduly. Rozhranie zóny obchodníka je tak založené na moduloch, čo je vhodné najmä pre obchodníkov s veľkými monitormi. Modul všetky príspevky obsahuje chronologicky zoradené príspevky. Tie si môžeme roztvoriť, čítať, zdieľať, hodnotiť či komentovať. To je prvý benefit registrácie do zóny obchodníka. Vidíme, že prečítané príspevky sa zobrazujú slabšou šedou farbou oproti neprečítaným príspevkom. V príspevkoch tiež môžeme vyhľadávať podľa hľadaného výrazu, dátumu či témy, alebo filtrovať podľa prispievateľov. Niektoré príspevky obsahujú zelenú zámočku. To sú príspevky, ktoré sú prístupné iba pre prihlásených užívateľov s balíkom Gold. Poďme sa prihlásiť do zóny obchodníka. Prihlásený užívateľ vidí viacero nových ikoniek, medzi nimi počet svojich priateľov, upozornenie na jeho komentáre a upozornenie na dôležité finančné udalosti. Avšak zóna obchodníka nie je iba o písaní a komentovaní správ, ale aj o vytváraní obchodnej komunity. Akonáhle sa nám páčia príspevky nejakého obchodníka, môžeme ho požiadať o priateľstvo. Poďme sa napríklad pozrieť na komentované správy a nájdeme si medzi nimi správu o tom, že do zóny obchodníka už môžu prispievať aj externí užívateľia. Je to komentár Ronalda Žipa, ktoré príspevky sa mi páčia. Kliknem na užívateľa a požiadam ho o priateľstvo. Pokiaľ moje priateľstvo akceptuje, budem vidieť, kedy je aktívny a môžem mu posielať vlastné súkromné správy. Ak by som sa rozhodol, môžem priateľstvo kedykoľvek zrušiť alebo prípadne dokonca užívateľa zablokovať a už nebudem nikdy vidieť jeho komentáre. Ako sme povedali, do zóny obchodníka môžu prispievať externí užívateľia. Stačí kliknúť na tlačidlo Máte záujem písať do zóny obchodníka a žiadosť bude poslaná adminovi. No a ešte pár odporúčaní na záver. Zónu obchodníka odporúčame kvôli použitým technológiám otvárať na prehliadači Chrome. Rovnako po zmene záložiek a okien je potrebné si nastavenia uložiť kliknutím na disketku. A pokiaľ sa vám nepáči biele pozadie, je možné ho zmeniť na čierne, a to v nastaveniach. Takže to je v krátkosti všetko o zóne obchodníka. Ďakujeme za prezretie si tohto videa a veríme, že zóna obchodníka sa stane súčasťou vašej obchodnej rutiny.